This is the first time I'm walking away from you, but this is the third time you broke something new from you. And don't cry, I keep telling myself. Ahojte, v dnešnom videu si povieme všetko, čo potrebujete vedieť o make-upe od značky Wunder 2 Last & Foundation. Last & Foundation je teda ďalším počinom z dielne anglicko-americkej značky Wunder 2, ktorá je známa hlavne svojimi inovatívnymi zloženiami. Každý ten produkt spĺňa to, že má extrémnu výdrž. Sú to produkty, s ktorými sa ľahko a rýchlo pracuje, pretože sú určené pre všetky nás ženy, ktoré sa ráno ponáhľame a nechceme tráviť príliš veľa času pred zrkadlom, skrášľovaním sa, ale zároveň chceme, aby náš make-up vyzeral za každých okolností dokonalo. Make-up Last & Foundation je dostupný v 5 odtieňoch a jedná sa o make-up so stredným až vyšším krytím a takou, povedala by som, trošku hustejšou, ale nie príliš hustou konzistenciou. To krytie som povedala, že je také stredné až vyššie, pretože sa dá naozaj naniesť vo veľmi ľahkej vrstve, kedy nebude príliš kryť, ale naopak dá sa navrstviť a to krytie bude úplne vysoké, že vám nebude presvítať žiadna nedokonalosť pleti. Make-up Last & Foundation je určený pre všetky typy pleti. Naozaj funguje so suchou pleťou, s príliš masnou pleťou, funguje s aknóznou pleťou, s citlivou pleťou, so zrelou pleťou a je to potom už len na vás, akú kombináciu produktov zvolíte, aby ten make-up naozaj sa prispôsobil vašej pleti čo najviac. My tu v Stay Unique odporúčame Make-up Last & Foundation kombinovať teda pre suchšiu pleť s púdrom Bodyography a pre masnejšiu pleť s púdrom na Black Close-Up Baking and Setting Powder. Čo sa týka aplikácie tohto produktu, tak ju môžeme rozdeliť do takých dvoch skupín a to je aplikácia štecom a aplikácia húbkou. Pokiaľ chcete z toho make-upu naozaj vyťažiť maximum a máte tú pleť, by som povedala, masnejšiu alebo normálnu, alebo napríklad aknóznu a chcete naozaj to maximálne krytie, odporúčame používať štetec. Naopak, pokiaľ máte pleť suchšiu alebo len chcete nižšie krytie, tak odporúčame aplikovať make-up navlhčenou húbkou. Vtedy to krytie je jemnejšie, make-up vyzerá na pleti prirodzenejšie. Čo je ale spoločné pre obe tieto aplikácie je, že nikdy nenanášate tento make-up v hrubej vrstve, naopak radšej aplikujte viac tenkých vrstvičiek. Takto vám make-up na tvári vydrží úplne všetko, na čo si spomeniete. Naopak, pokiaľ ho aplikujete príliš hrubú vrstvu, tak ten make-up sa vám bude po tvári hýbať, klzať a nebude to úplne ideálne. Tento make-up Last & Foundation má po nanesení taký lepkavejší finish. Je to preto, že je vyrobený tak, aby aj produkty, ktoré dáte na ňo, teda vydržali čo najdlhšie a robí tie produkty dlhotrvácnejšími. Práve tým, že tie produkty sa na ten jeho lepkavý finish nalepia a budú tam držať. Make-up sľubuje vodeodolnosť, oteruodolnosť a v podstate všetko odolnosť. No a po dlhom testovaní sme sa všetci tu v Stay Unique zhodli, že naozaj vydrží všetko od vody cez proste otier, vydrží pot, naozaj ako si ho ráno dáte na tvár, tak ho večer nájdete. Myslím si, že to by sme mali všetko o tomto make-upe zhrnuté. Takže pokiaľ vás tento make-up zaujal, tak určite neváhajte, my vám ho odporúčame všetkými 10.